bolo správne, aby ľudia išli voliť, pretože dnes sa volebná účasť naozaj odhaduje niekde okolo 38 až 45%, čo je žalostne málo, pretože nie je vo veci dôležité to, koľko ľudí voliť ide, ale koľko ľudí voliť nejde. A keď som si dnes prečítal na internete v jednom veľmi čítanom denníku, ktorý má svoje internetové vydanie, že v kuloároch sa šíri informácia, že došlo k dohode medzi Smerom, Mostom, HÍD a KDH, tak naozaj si kladím otázku, či toto všetko v konečnom dôsledku nebolo zbytočné, pretože dostaneme vlastne do toho štádia, že presne do parlamentu mohla byť posledne presne tí, ktorí tu boli 22 rokov a myslím si, že to sa potom celkovo všetko to, tie nálady spoločnosti sa v konečnom dôsledku minúti. Ďakujem pekne. Ďakujem, dobrý deň, volám Žilina Barkašovská a som dvojka na kandidátke strany Robíme to pre deti Slobodné fórum. Veľa ľudí hovorí, že nie je koho voliť. Strana Robíme to pre deti šla do týchto volieb práve preto, aby bolo koho voliť. My si myslíme, že ak dáte hlas ženám, matkám, určite sa nepoviete, lebo mami nikdy nesklamú. Na kandidátke Robíme to pre deti je 113 žien, odborníčov vo svojich profesiách, vo rôznych oblasti, ktoré v živote niečo vytvorili, niečo za sebou zanechali a vedia si zastať svoju úlohu nielen v rodine, ale aj v štáte, lebo štát je tiež ako veľká rodina a funguje na úplne rovnakých princípoch. Cítime to tak, že žena drží rodinu a aj v ťažkých časoch dokáže nájsť nejaké riešenie a nájsť cestu k lepšiemu. Robíme to pre deti, má na svojej kandidátke najviac žien zo všetkých strán, 113, ako som už povedala. V prvej 20 sú iba ženy a máme tam aj 20 mužov, aby im nebolo ľúto. Máme aj volebné číslo 20, je to trochu symbolické. My to cítime tak, že v týchto ťažkých časoch kríze nielen ekonomickej, ale aj morálnej, kríze dôvery v čase znechutenia, absolútnej dezilúzie a rezignácie, keď ľudia siahajú úplne na dno svojich možností, by práve ženy v politike pomohli. Lebo sú schopné citlivejších riešení, láskavejšieho prístupu k tým najslabším a korupcia im je nahone vzdialená. Robíme to pre deti je stranou, ktorá reprezentuje nás všetkých, lebo všetci sme boli deťmi, sme rodičmi, alebo budeme rodičmi, prípadne starými rodičmi a ponúkame práve riešenia, ktoré sa dotýkajú predovšetkým detí a rodiny. Spomeniem veľmi stručne len 3 základné naše programové oblasti: sociálne veci, zdravotníctvo a školstvo. Zo pár priorít v sociálnej oblasti chceme zvýšiť rodičovský príspevok, zaviesť 10-dňovú dovolenku pre otcov po narodení bábätka. Ale napríklad aj zvýšiť dôchodky pre dôchodcov na hranicu životného minima a prijať zákon o zamestnávaní absolventov škôl. V zdravotníctve chceme, aby zdravotné poisťovne nemohli použiť povinné odvody na svoje zisky. A tiež, aby nielen dôchodcovia, ale aj školopovinné deti nemuseli doplácať na lieky, aby sa konečne urobila koncepcia pre zdravotníctvo s výhľadom na jednu generáciu, to znamená aspoň 20 rokov. Toto musí platiť u nás aj v iných oblastiach. Máme totižto nesmierne množstvo reforiem každú chvíľu, ktoré sa obratom v praxi ukážu ako zlé, nasledujú potom len ďalšie a horšie, ktoré majú stále horší dopad na naše deti. Treba myslieť dopredu a tento spôsob politiky zastaviť. Tiež školy a učitelia musia mať prioritu. Robíme to pre deti, chce bezplatné školstvo a zvýšenie platov ľuďom, ktorí naše deti vzdelávajú a vychovávajú ich. Tiež chceme zaviesť napríklad odpočítateľné položky pre rodičov na mimoškolské aktivity ich detí, na rôzne krúžky. Vieme, že je to strašne drahé a toto by pomohlo. A okrem toho ešte takú zaujímavosť, 100% zásobovanie školských jedální len slovenskými výrobkami. Robíme to pre deti, má kvalitný program, ale žiaľ tieto voľby podľa nás ani tak nebudú o programe, ale predovšetkým o dôvere. O dôvere tým, ktorí nedopustia ohrozovať budúcnosť našich detí.
kto iný si ju zaslúži viac ako matky. My ponúkame nestranickú kandidátku, ženy, robíme to pre deti v drvivej väčšine, nikdy neboli v žiadnej politike a vstupujú do nej až teraz, keď už nevidia iné východisko. Nie je pravda, že nie je koho voliť. Práve naopak, taký výber ako teraz tu ešte nikdy nebol, ešte nikdy nekandidovalo toľko strán. A keď si prečítate zoznamy, určite na nich nájdete niekoho, komu stojí za to ten váš hlas odovzdať, niekoho, koho poznáte, komu dôverujete, možno lekára, ktorý vám v živote pomohol, alebo učiteľku, ktorá učí vaše deti. V každom prípade najhoršie, čo všetci môžeme urobiť, je zostať sedieť doma a neísť voliť. Preto naozaj poďme voliť a voľme nových ľudí, ktorí sú bezúhonní, čistí a ktorí nahradia všetkých tých, čo narobili kopu škody za celé tie roky. Najlepšie voľte ženy, matky, tie ozaj nikdy